Senz'altro. Moderato Nicolò. No, víťazný zápas, ale môj najhorší zápas na lavičke Topolčian, čo sa týka herného prejavu. Škoda, veľmi ma to mrzí. Hlavne v obrane sme totálne prepadli, hlavne v prvom polčase. Nehrali sme kolektívne. Chýbalo nám taký väčší zápal do zápasu. Som z toho sklamaný, priznám sa. Aj keď je vyhratý zápas, vyhrali sme 8 gólov, ale veľmi ma to mrzí a hlavne pred fanúšikmi, ktorí nás zase prišli podporiť v hojnom počte. Ešte šťastie, v druhom polčase sme trošku zabrali, ale nebol to náš dobrý výkon.